Ďakujeme, Erik. Nasledujúca scénka bude o skupinke reprezentovaných gymnastov Tomášikovej. Ktorí sa vybrali na školský výlet, a ako inak autobusom. To, čo v nasledujúcej scénke uvidíte, je iba fikcia. Akákoľvek podobnosť s realitou je len náhoda. Autobus sa pokazil. Po 10 minútach. Zase ty? Ne, nevieš, ty si mentálne postihnutý, chod si sám. Díky. Po 20 minútach. Rodič, a ja naozaj tento zastanú. Tak to. Ukážem sa autobus. A teraz poprosíme. Ešte nekončíme. Poprosíme. Poprosíme, aby zdvihli ruku všetci štvrtáci. No, takže Patrik Trojský. Potom poprosíme Roberta Botmana, my sa dostaví na javisku. Robert Botman. Homie. A druhý Robert. A ešte niekto poďme povedať. Nejaký iniciatívny človek. Nejaký dievča. Líšovek mi si poďme. Ešte jedného potrebujeme, šestých. Robozej! Robko, detky. Peňo! Repata. Áno, moja láska. Ďakujem. Takže my sme si pripravili takú exkluzívnu súťaž. Hráte o exkluzívne ceny, ktoré som si tam schoval. Sú to bombary, Fidorka a Siesta. Pozor. Takže, no, môžeš to vysvetliť, že sa nechce. Takže, princíp tejto hry spočíva, že sa predskloníte. No, tak je. Zoradíte sa do radu. Je mi zle. Ahoj, to je strojdač. A urobia sklona. Tu je štát a tam je cieľ. Čo najskôr musíte dojsť do cieľa. Keď sa točí do iba 2 stupne, a kto sa dostane až tam, tak vyhrávate. Takže odštartujeme točenie. Majro! Naša disciplína! Míňo, poďme tam. Takže poďme tak. A rýchlo sa točte. Hej, 3, 4. Točíme. Patrik, točíme. Točíme na veci, točíme ešte. Poriadne. Ešte rýchlo sa počte. Rýchlejšie. A teraz utekajte rýchlo do trhu.
Takže prvú cenu, áno, pozerali sme to, vyhrá Robert Postman! Druhé miesto získal Patrik Strovský! Hej, ja by som si zobral. A posledné miesto si rozdelíte všetci ostatní. Nikomu keby... Ďakujeme za pozornosť. Jäger je už dobre stápaný. Aj Čo?